Tak ja si myslím, že celkový zápas bol v takej režii, že na obidvoch družstvách bola cítiť veľká únava. Nemyslím si, že ten zápas bol nejako mimoriadne kvalitný. Obidve tie družstva bojovali častokrát nie proti superovi, ale proti sebe a samým. Niekto sa s tým vysporiadal lepšie, niekto horšie, čo sa týka ako individuálit. U nás je škoda, že do toho druhého polčasu sme nastúpili tak, ako sme nastúpili, pretože boli sme tam na niečom dohodnutí a chceli sme to, aby sme to skore udržali na tom vyrovnanom stave do poslednej štvrtiny a vedeli sme, že čo bude platiť, ale na to bolo potrebné to, aby sme dokázali byť disciplinovaní, aby sme dali extra snahu v určitých situáciách, ktoré boli potrebné a to sme nesplňali a Good Angels pomaličky si vybudoval ten 10-bodový náskok, ktorý už potom dokonca dokázal udržať. Skutočne naozaj je presne tá únava, tie ťažké nohy a ruky, ktoré úplne nepočúvali, tie boli badateľné prakticky počas celého stretnutia, ale predsa len tá tretia štvrtina, ten nástup do druhého polčasu bol, ako sa neskôr ukázalo, rozhodujúci a kľúčový pre ten zápas. Čo sa tam udialo, s čím tá najväčšia nespokojnosť takto spätne po stretnutí prevláda najviac? Tak si treba pozrieť ten vstup do tretej štvrtiny, ktorý sme vôbec nezvládli a my vieme, komu môžeme z Good Angels povoliť trojbodovú strelu, komu nepovoliť, kto je veľmi nebezpečný v útočnom doskoku, kto není, čo sa týka post-upovej hry, takže vieme to veľmi dobre a v tých daných momentoch sme to nezvládli a to sa taký super ako Good Angels to s prehľadom vytrestá. Ja si dovolím tvrdiť, ale nechcem, aby to pôsobilo nejako dehonestujúco, že Good Angels v tých daných momentoch nepredvedli nič nejako svetoborné a ja si myslím, že oni to vedia, že to nebolo svetoborné z ich strany. Odvedli iba v tých daných momentoch odvedli taký svoj štandard, to čo vedia a následne už dokázali iba takou konštantnou hrou si to udržať, takže si myslím, že o tom to bolo.